Ale hlavní údaj pasování Jindřichova syna Jana na rytmu. Bude muset prokázat odvahu, výdrž a dovednost se zbraní. Od svých 7 let sloužil jako páže. Avšak niektorí boli vyzbrojení dobre a boli aj tiež ťažkí jazdci. Táto zbroj je Saracenského typu kvôli tomu, že veľký veľmajster dá rozkaz preceptorom, aby na území Saracenu kupovali zbroje saracenské, lebo sú vhodné pre boj. Sice chráni o niečo menej než veľká kryžková košela, avšak je pomerne ľahká, lacná a tie časti, ktoré kryje veľmi dobre, lebo je spojená s kovových, takže to máme ďalšiu koženolámelovú zbroj, to je ľahká pre úzkopolov, keď to náleží vízy, slúžia nám úzkopolov, keď chceme strieľať a zároveň sa kryť štítom, lebo sa je zavesený na celej ruke, my môžeme držať úzko pri nej. Na stroje sa prehadzovali rázový odev kapa, ako je tento biely, ten mohli mať iba rytieri s väčšími slúbami a tento čierny rád už seržanti alebo rytieri s dočasnými slúbami. To je ďalšia kľúčková košela, štíkovaná na takým kľúčkou, teda predčistnejšia. Nad ňou je veľma a táto veľma je taký naozaj krásny klenot našej zbrojnice. Tři symboly rytířství. Tím prvním je zbroj, která bude chránit jeho tělo před ranami nepřátel. Druhým je meč, s jehož pomocí má chránit slabé a opuštěné, především vdovy a sirotky. A konečně třetím je nejdůležitější odznak jeho stavu, ostruhy. Zatímco prostý ale môžete sa pozrieť, je to krásne vidieť, že sa naozaj vyklepané z jedného kusu, čo je pomerne veľmi náročné urobiť a má vysoký kónus do hora, takže rány, ktoré prichádzajú z hora, po tej helme odchádzajú dole a tým pádom takáto helma je absolútne nepreraziteľná, vďaka tomu, že tam nie sú žiadne nity ani nič, je mimoriadne pevná. Bola to najdrahšia helma v našom období. V podstate drahšie boli len nejaké moderné výstrelky, ako boli kaloty a tak ďalej. Tu vám potom ukážem o niečo neskôr. Tu sú západné strane. V podstate zbrane boli vždy sa prenašali zapúzdrené kvôli ochrane čepele pred koróziou. Zbrane západného typu v našom období sú určite najmä pre držanie jednou rukou, nakoľko ju používali jazdci. Sú pomerne dlhé a pádne kvôli tomu, aby sa s nich dalo točiť ľahko z koní. Tento meč má ako hlavicu paraorek, čo je typická hlavica pre meče konca 11. storočia a rovné priečky. A na patent zapínania opasku sa používa viazanie, ktoré máme dochované na veľmi veľa vyobrazenia a je veľmi typické práve pre nás, oveľa viac než prácky. To, čo vidíš tam ďalej, sú bojové onuse. Ešte vám ukážem jednu peknú veľmi. Tak, aby tento predný chráň išiel mierne pred veľmi dobre chráni celú tvár, pretože pred útokom nepriateľa. Hore má urobený taký mierny prehoz dopredu, hovorí sa tomu, že príčky lálok napríklad, bol typicky najmä napríklad pre sicilských Normánov, je to tiež taká modná záležitosť. Nie. Poprosíme z Európy práve z východu. Boli typické najmä pre Saracénov, ktorí napríklad nedali niekedy kovové hlavice, ale napríklad priväzovali kosti zvierat, najmä chrbticové články od koní, lebo sú mimoriadne pevné. Môžete si skúšať, že aký je to je dosť pádny v ruke. Dobre, tak vydrž ruku. Aha.
rotation, no? Red! Takže to je lavačka. Red! A strieľa, tak ako mi to dával ten ten. Áno. Ten chalan je prava. Ale vieš? Takže on... Mohla. Krčmár, čo to robíš s našimi peniazmi? Vaše iba boli! Teraz sú moje! Tak škoda nebude! Ha! Zmizeme na to víno! Večer!